Takže, čaute ľudia, moje meno je Doke a ja vás vítam u ďalšej epizódy z Minecraftu. Takže dneska si asi pôjdeme ťažiť určite a mám tu už aj to koňa, som si tuto dal, lebo vždycky mi tu utekal tak. Ešte nemám tento, aby som to tam mal dať. A trošku som nachladnutý, no, neviem prečo, no viem prečo, ale čo. Neviem, proste tak, takže ak mám taký čudný hlas, tak aspoň viete, že prečo. A tak, takže trošku som si to tu už aj tak urobil, ale deliť sa mi to nechcem moc. A tak, takže pôjdeme ťažiť, takže zoberieme si toto. A ten meč by som si mohol spojiť. Nemám tu, počkaj, nejaký meč tu nemám. Ne. Dobre, takže si urobím ešte jeden, alebo spojiť by som mohol, počkať, mám kovadlinu, ja som ju tam mal hentam ešte, že? No ja ešte nie som asi celý presťahovaný. Spletom tam je. No, to je jedno. A mohli ste si všimnúť, že mám nové intro. Na Minecraft mám zvlášť aj na tutoriále a také ostatné mám tiež zvlášť. Takže tak, vás nerozmnožím teraz. Tak. Ja ozaj, tuto som si to tu všetko presťahoval, len to báňa, či čo to je, to ešte neviem, to ešte rozmýšľam nad tým. Ale kovadlina tam niekde bola. To na 500% tam niekde bola, ale stále som ešte neskapal. Štatistiky už 6 hodín 55 bude. Čakajte, odkedy natáčam? Minúta 45. Dobre. Takže je nové, má Minecraft najnovšie snapshot 13.49b. Keď dáte, a je to novinka, toto broadcast, že live streamujem, že kebyže dám teraz options, control, a tuto mám nastavené, že streaming, kebyže dám F6, tak začnem live streamovať a tuto sa objaví taká blbosť, ale to teraz nechcem, ale na live streamy to budem používať určite. A tak. Level 2, tu by malo byť taková... Prečo to je level 3. Kozva, možno ja zase to budú skýtať presíte. Ale to je to odbúda. Ale viem na to, že... Dobre, aj dizajnové... Tak bude tukať dozor, ako neviem, to môžeme všetko dizajnovať a tak. Takže si to takto a ja by som si mohol ten meč spojiť. No. To už si rozhodne urobím nový. Takže urobím si jeden, dva, jedna. Tak, toto, jedna, dobre a idem tu teraz, ten takto, takže tu, to máme, ambrejky, to som nebrať, to vám toto bylo vydrží, a budem valiť do dačko, to je jenom to. Toto tu dám dačko, tak budem to tu tu, dokonale, to tu dám dačko. Tak, dále na takto, to tu môžem dať tuto, toto tu tu, to môžem dať rovno aj tu, také nejaký ešte by som si nejaké pár blokov mohol dodať, tak. Ideme na to. Tam je to ideme. Šlápať. Ten intro možno mohol trošku práve, takže nemajú dostávať, takže neviem. Kedy ste chceli, tak toto a to je nevychodí. Tak,
toto dozore, tak tam nie. Tam nie. Takže 1, 2, 3. Tak, alebo 3. Takže ešte to mám takto. A 400 blokov to je. Tak tuto je stovka. A ja to je, dobre, takže o 500 ide. Musel som dodozovanú kľúčkať, lebo ešte dajú diamanty do tých jedných večín, tak máme tu na veľa tisíciach na pečí. A neviem, či to má veľa asi ne. Zúrožili od tomto. Keď som našiel spamuje a ja ako no som ho som ho nechcel zničiť, len som len tak chcel poprúť do iho. Tým, že toto je trošku blízko, tak je to je ešte som tu čuj, tak trošku blízko, tak to som mohol dobrý vodiť. A musí nechci. Musí nechci. Lebo potrebujeme aj diabolka také, ešte kedy sme nájdem Palmer, alebo všetko nedolastom, to by bolo najlepšie, ale myslím, že nájdeme nejaké diamanty. No, vidíme. Toto nechcem livestreamovať, lebo ja by som musel livestreamovať video a to je livestreamovať, to je normálny, keď mal by to stehel, že keď stabilizujeme a tak, ale ako sa rozumiem, že ako budem robiť? Tak, neviem. Takže ale za to potrebovať budeme. Na Endermany ešte, ja neviem to dobre vybavené, potrebujeme asi ten spawner, to je najhoršie. Ešte na tento svoj vlog, tak štvrtky, útorky, stredy, štvrtky, áno, vtedy budú videa. Ja neviem, či to neviem útorky, ale ani útorky nebudú. Takže útorky nebudú, tak budú len pondelok, piatok, sobota, nedeľa. No, tam je rozpol, že sa je zaujímavé obnovená updateu, to, obnovený no, obnovená procesoru, to je, to si nevidá. To je to celko je na to stále, keď budem robiť pár hodín. Aha, to je to ale ako bolo to hodín. La urobi 208 za taki 100 metrów, dodało się tym ludzi, a jest no, to zlato. Ja neviem predstaviť o likičko je zlato a mláva. To pekne. To je tak. No,
Koľko to môže byť? To je máme 4 typy. 204 fakty. každý diamant. Teda odkora sa je túto láve, to je určite. Odkora sa príva na túto láve. Musím to dať bučkete. A impulsivia. Rozba sa tam... Ja som prečítu toto. Lágy. Rozba som lágy hardcore. Ne, tam nejíme. To je to trošku zahoďa. Tak. Potom bude všetko, že aj hodně skvělo, to se chci dokončit. Ale tam bude ten krásný, ne? No, nevím. No, to chybí. Takže, co si to zapamatali, že ty to se... No, to se... Tak ale to si to vzpomínala, to je to, že aj lámu bude to více, dobré. Máš, to to je, kolik mám. 45 stejky. To je to jiné. To je to máme 3 diamanty, to je to jiné. No, tak ale... Nemůžu si už dělat, já to nevím. Právě podobně spawner na východu, ale no mi to je jedno, na všechny to je spawner, ale je to jasný, no stejně jsme jako to můžu, nebo jako tak to bylo dobré. Nic nebylo láva. To je nějak možná.
Właśnie wiem, to mamy tego szkolu. Nie wiem, to Ricovero morendo ora. Che perché devi tutto copiare? Vai, vai. Il tubo per no? Abbiamo il questo non era anche a bocca. No, esatto, ora la chiave si cavolo, anche qua, ma la piccola mezzo perché non avevo visto che boh, io non era perché l'ho usato il match, guarda, anche di video, un po' così, Tipo un po' la cazzata, come lo vedo, via, la cosa, questo, ciao, ma come lo fai con me? Questo è un la tua prima non ti vuole neanche di questo. Allora, a tuo verso era tutto così. Non dici non è stato così. Non sono nelle scuole di testo perché io non ho difficoltà, non si seguiva, poi ho detto che di essere che è breve modo
Tak, blíže to Vianoce. Tak. Trošku rodina nebude. Čo nebude to môžem ale ja mi to povedať, že bude streamite, ja to nie treba si streamov, keď si to video, ale treba si bude streamite, že to je zlepšie. Tak si zapomínam, že to bolo na streamite. Ale podľa mňa nám to vyjde. Bola to v tom 4 blokov, ja keď bol dobre týždeň. Ja by som chcel povedať Vianoce, keď budú, keď by som chcel vidieť špeciál každý deň. Lebo ja neviem, proste, keď to budú si neviete a keď je jedno video, celé, čo to, keď by ste mi veľmi napísať, začne to, že čo a to je aký špeciál by sme urobiť. To je Vianočku, alebo nejaké hry, alebo je to také. To je ešte posledný pár blokov, to mi tu byla, to je to, no, a to je to 4 blokov, to je 2, dobre, to by sme mali, neviem, ty vole, to neviem, heba ďalo, tak to je 2, vidíte to neviem, jak to je to rýchlo mezi pivo. Nevíte. Teď 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, takže sa uvidíme v sobotu, mám 30. 11. ešte bude, a teraz obejme rozpočtu, čo najlepšie uvidíme. Tak, takže ja som hore, takže ja ešte toto robím, a to ukončím, dúfam, že je dosť, takže dáme video. Ak to vám páčilo, poďte za každý jeden like. Tak? Ale. Takže sa majte a vidíme sa. Takže ahoj.